No, čaute chlapi. Rozhodol som sa, že vám idem ukázať, že ako vyzerá ten EFIS, aby som vás trošku namotal na to. Čiže viete si nainštalovať normálne stiahnutím si MGL stránky. Si viete nainštalovať tento náš EFIS. Tak som si to spravil, aby som sa s tým pohral, keď som to skúšal, že ako to tak vyzerá. Čiže už to mám nejak nastavené, hej. Už aspoň teda základné veci, aby mi to ukazovalo, kde som, čo som, kam idem. A všetky tieto veci, všetky vlastne vstupy tohoto EFISu sa veľmi jednoducho dajú nastavovať tuto cez senzory. Čiže keď si to vy nainštalujete, tak on sebe tvári, že neviem, čo som, neviem, kde som, hej. A bude, že na zemi všetko tam bude červené. Ale napríklad, hej, keď už si dám, že tlakové senzory, tak už vidím, že OK, môžem si meniť tlak, hej. A tlak mi bude robiť, že ako som vysoko. Čiže čím vyšší budem mať tlak, tak tým nižšie budem klesať. Hej. Čiže vidíte, že mi tu krásne klesol ten tlak. Hej. Čiže pomaličky sa posúvam keby dole. Čiže môžem povedať, že dobre som v nejakých 3000 feetoch. Hej. A dynamický tlak mi určuje, že ako rýchlo idem. Hej. Angle of attack by bol tlak ako keby na pískatko, ktoré ti povie, že pozor, si blízko pádovke. To sa tam dá tiež nejako pripojiť. No, čiže to je vlastne výška. Potom sú tam ďalšie senzory, hlavne GPS je dôležité. Ja tu mám, že som sa nastavil, že kde som, dal som si, že mám heading 090 a rýchlosť si dáme 100 uzlov. Čiže to lietadlo mi vlastne letí, vidíte, táto rýchlosť je braná za toho dynamického tlaku. Takže, ešte som vám to chcel ukázať, že fakt to funguje, čiže keď si tu dynamický tlak znižím, tak mi klesne aj tá rýchlosť, hej. Všetky tieto bary, zelená, žltá, červená, to sa dá nastaviť, hej, samozrejme podľa toho, čo chceme. Ja navrhujem používať noty a feety, ale je to na vás, kľudne to môže byť aj v kilometroch pre mňa za mňa. Potom, tuto sú parametre motora. Motor sa zisťuje cez ten AirTag, čiže ja to mám zapnutý AirTag prvý, hej, a toto mám napríklad teploty valcov, čiže keď mi začne niekde nejaký valec ulietať, tak mi tam hodí nejakú, tá výstupná teplota výstupných plynov bude nejaká brutálne veľká, alebo zase naopak nejaká znížená, hej, čiže hneď si to dokáže všetko pozrieť v takejto podobe grafickej. Cez ten AirTag sa strašne veľa ďalších vecí rieši, hej. Napríklad teplotu oleja si tam viem nastaviť, hej, čiže tuto sa pozerám, že all temperature OT, hej. Takže keď si to znížim, tak tá teplota mi tam klesá, hej. To je preto, je to opačne točidlo, lebo ono tak sníma, hej. A rovnako tlak, hej, čiže tlak oleja niekde budem musieť mať okolo tých, ja neviem, hej, 3,8 a potom tam viem mať fuel pressure a tak ďalej, hej, tých možností je tam strašne veľa. A fuel pressure my asi nebudeme mať pripojený do toho na začiatku, ale to by až tak nevadilo. Je tu samozrejme fuel probe, ten sa tiež myslím nastavuje cez tento AirTag, čiže tuto v ten jeden z týchto fuel levelov bude sa tváriť. Nie. Toto je opačne spravené, lebo toto je virtuálny, čiže tu nemám namapovaný, aký mám fuel level. To sa všetko dá nastaviť. Každá jedna kocka, každé jedno písmenko sa dá, je veľmi nastaviteľné. Ja som vám to chcel ukázať, že asi ako to vyzerá. Tie senzory tam si viete nastaviť aj ten ARS, hej, čo je attitude heading, rate a neviem čo, hej. Čiže ja si viem povedať, že heading mám, ja neviem, nejaký, hej, že aké mám otáčanie, hej, to znamená, točím sa doprava, viem si nastaviť, či stúpam alebo klesám, hej, viem si nastaviť tie GeForce, to automaticky sa zobrazuje, inak sa to dá vypnúť, hej, keď GeForce je menej ako 1 v tom normálnom rozpätí, tak sa ten GeForce tab dá normálne vypnúť. Uhol naklonenia a tak ďalej. Čiže to sú všetko senzory, ktoré
by mi dávali vstup pre ten reálny EFIS, hej. Čiže vlastne naozaj komplet vám to ide všetko do tohoto. No a toto je len jedna z obrazoviek, ktorá samozrejme je byť oveľa jednoduchšia. Toto GPS tam vôbec nemusí byť. Tieto DMI a VOR rádia tam nemusia byť. NAV rádio tam nemusí byť. Convoy rádio tam nemusí byť. Transponder tam v podstate tiež nemusí byť. Ja som to niekde hľadal, že kde to je musel by som ho zapnúť v menu, aby sa, a to sa dá tiež vypnúť, aj to ADZBčko. No, obrazovky sa potom menia tuto vpravo, čiže viem zmeniť sa na ďalšiu obrazovku. Ja som tam dal mapu, aby ste videli zhruba, ako to vyzerá, keď je tam tá mapa. A toto je príliš zoomnutá, ona sa dá samozrejme odzoomovať. Čiže vidíte, že naozaj letím tých 100 uzlov, kde sa šuniem ako v Banskej Bystrici. A 100 preto, lebo to GPS rýchlosť mám 100, hej. Čiže vidíte, že ground speed mám 100 mil za hodinu a TAS mám 84 kvôli vonkajšej teplote. No a toto je bližšie tá mapa. Ja len som skúšal, že či mi to tú rastrovú mapu vie tam vôbec zadať. A vie, takže som len spravil zatiaľ z Open plánu túto mapu. Takže bude sa tam dať zoomovať, aby aspoň trošku bola moderná mapa, a nie že Garmin mapy z 20. roku. No a potom sa dá spraviť ešte aj iná mapa, to znamená, že tam vieme napríklad nafotiť si mapu VFR 1 ku 500 000 a si ju dať ako vlastnú mapu. Hej? Čiže vieš lietať podľa normálnej mapy vlastne. No a mapa, tam sa potom dá meniť ten mód, že či čo chceš, aby ti to ukazovalo, že ideš na sever, alebo chceš, aby ti tá mapa ukazovala, respektíve aby bola mapa orientovaná na sever, alebo aby bola orientovaná tam, kde ideš. Ale to nefunguje dobre s týmito rastrovými mapami, lebo oni už majú tie nápisy vyrendrované, takže to by moc nebolo vhodné. Takže, pardon, klikneme si túto mapa a povieme, že track up. A všetko toto je klikateľné a ešte som chcel vám povedať takú halus, že čo som čítal, tak ten displej je síce dotykový, ale nefunguje tak, že proste musíš ho ako keby stlačiť. Že aby to nebolo tak, že ti vybruje lietadlo a proste sa ti stlača displej. Takže vždycky to je ako keby stlačenie, tá akcia. Hej, čiže keď stlačím displej, tak mi to dá možnosti mapy, hej, rôzne. Hej. Ja si potom viem meniť waypointy, tuto airporty si môžeš zapínať a tak ďalej a tak ďalej. Je toho tam strašne veľa. A to je len pre mapu. Hej, potom si viem v tejto mape navigačnej si viem zapnúť, že OK, chcem vidieť ja neviem, IFR body, hej. A teraz si viem povedať také veci, že koľko to mám, kde to bolo, myslím, že takto, že koľko to mám do Brezna, hej, a mi svieti 7,8 míle, hej, za 4 minúty som tam. Čiže keď niekto sa ťa opýta, alebo si klikneš, že kde si, čo si, tak si len klikneš na tú oblasť, ku ktorej to dáva, že hneď ti to povie, že som 3 míle. Takže tak, no dúfam, že som vám to, trošku ste sa namotali. A toto ešte jedna taká obrazovka, kde sú aj klasické budíky, hej, čiže si vieš potom nastavovať, čo chceš. Tuto sa baro nastavuje priamo gombíkom, baro je na gombíku. Vždycky tento ako keby lišta vám ukazuje, že čo ten gombík dotyčný robí, hej. Čiže tento gombík nastavuje baro, hej, čiže ak s ním hýbem, tak sa mi to pekne hýbe hore. Týmto si nastavujete heading a altitude bug. To znamená, že ja si poviem, že altitude bug chcem mať nastavený na, vymyslím si, 3600 feetov. Keď sa potom prepnem do tohoto navigačného okna, tu som bol, tak to vidíte, že tu vlastne mi hovorí, že tu to chceš byť, hej. Takže na to, aby si sa k tomu dostal, musíš proste pritiahnuť a aby si nastúpal do tých
1600. Hej. To je dobre hlavne kvôli, keď už máš autopilota, tak si môžeš tam potom rôzne veci. No, všetko sa to robí cez toto menu, ktoré má milión všelijakých settingov, ktoré proste, no, hej, ja som to tak, že cez to išiel a je toho proste mŕte veľa. Hej. Čiže od autopilota cez sériové porty, cez transponder, hej, čiže ja si môžem povedať, že mám tu transponder, aký máme call sign a tak ďalej a tak ďalej. A keď potom idem sem, tak už ten transponder by som... ešte nie. Tak, ešte som niečo asi nenastavil dobre. Ale je toho proste veľmi veľa. Ale ja si myslím, že dokážeme si to prečistiť tým, že je to všetko veľmi nastaviteľné, tak si to dokážeme prečistiť tak, aby každému to vyhovelo. A napríklad niekto bude chcieť komplikovanejšiu obrazovku, no tak si urobí stránku s komplikovanejšou obrazovkou. Tých stránok tam si môže byť 9 alebo koľko. Hej. Takže si myslím, že to bude v pohode. Ja sa ešte pohrám s tými vektorovými mapami, ktoré si myslím, že budú ešte o trošku lepšie. A potom tam vedia byť aj mapy elevácie, takže tie by som tam tiež dal, aby sme videli, že čo je okolo nás, aký terén. Takže tak, no, tak dúfam, že sa vám to páči a že sa aj vy s tým pohráte, lebo je to ozaj jednoduchá Windowsová apka a viete vidieť vlastne, že ako to bude vyzerať, trošku si to poklikať úplne v kľude na stoličke bez nejakého stresu v lietadle. Hej, takže naozaj ten inštrument potom vyzerá takisto. Takže tak, dobre, však si to pozrite a dajte vedieť, čo si o tom myslíte. Dobre, čaute.